Príbeh o bielej tigrici menom Mohini. Vo washingtonskej zoologickej záhrade žila biela tigrica Mohini. Veľa rokov pobiehala neustále sem a tam vo svojej betónovej klietke, ktorá bola zaistená mohutnými mrežami, 4 metre tam, 4 metre naspäť. Konečne sa našla skupina ošetrovateľov a obdivovateľov, ktorí sa zasadili o to, aby Mohini získala príbytok hodný tigrice. Zoo jej dalo k dispozícii veľký výbeh so stromami a rybníkom. Opatrovníci, plní radosného očakávania a vzrušení, vypustili tigricu Mohini do tohto nového prostredia. Avšak bolo už neskoro. Tigrica sa z tejto pre ňu nezvyklej slobody nedokázala vôbec tešiť. Celá ustrašená si zaliezla do samého rohu výbehu a až do svojej smrti žila v skrýši o veľkosti asi 16 metrov štvorcových. Tam sa stále prechádzala sem a tam, až dokiaľ na tom mieste neprestala rásť tráva.